Začal som na supporte, tam som bol asi 4,5 roka, 5, možno aj 5 rokov. A za ten čas aj zo supportu aj viacerí ľudia odišli, či už na testing alebo na development a takisto aj do marketingu a do e-commerce týmu. No a teda mne sa to po 5 rokoch tiež podarilo. Som išiel na e-commerce ako junior, potom som už nebol junior, potom som bol senior a teraz sa mi podarilo byť head of e-commerce. Ja som sem prišla ako študentka, čiže ja som to mala ako brigádu, ja som to neriešila na začiatku vôbec. Bolo tu asi 8 kusov vtedy, ľudí. No a postupne som dostala nejakú príležitosť, ja som v podstate robila skoro všetko, keďže som tu bola sama baba nejaký čas. Čiže ja som varila kávu, keď prišli nejakí zákazníci, chodila som na poštu, proste robila som účtovníctvo, čo bolo treba skrátka, hej. No a postupne sa to nejak profilovalo a som strašne vďačná za tú skúsenosť. Firma mi dáva rôzne možnosti a spôsoby rásť. To znamená, že nezotrvávam na nejakej pracovnej pozícii, ale dáva mi možnosť firma vyskúšať si niečo nové. A najlepšie na tom je asi, že firma vníma osobnosť tej danej osoby, zamestnanca, a nesnaží sa ľudí tlačiť do nejakej pozície, v ktorej by mali byť a zotrvať, ale pozície šije na ľudí. To znamená, že podporuje to dobré, čo v nás je. V Sajgiku som bol 6,5 roka a potom som zacítil nejakú potrebu zmeny a teda som zo Sajgiku aj odišiel. Ale po vlastne pár mesiacoch došla ponuka od Sajgiku, aby som sa vrátil a to ma vlastne priviedlo naspäť a veľmi ma presvedčať nemuseli, pretože v Sajgiku som sa vždy cítil veľmi dobre. Kolegovia, ktorí sú úplne skvelí, myslím si, že si rozumieme. Takisto je tam aj určitá voľnosť, to si tiež veľmi vážim, že není to nejaký šéf, ktorý ti povie, že musíš robiť toto, takto a ináč nie. Mne to príde hlavne asi taká úprimnosť, že proste nie je to len o tom, že niekto si hrabe v rámci tej svojej pozície niečo a chce, aby on mal dobré čísla, nekúka už potom, že čo majú ostatní, ale že bolo to vždy o takom nejakom celku. Taká tá voľnosť, to znamená, že ten proces, nie sú mi povedzme nejako organizačne hádzané polena pod nohy, že musím na nejakú zmenu alebo na niečo, čo vidím, že treba zmeniť, tak musím ísť cez rôznych x schvaľovacích autorít ísť, proste budem si to nastaviť sám a toto je proste tá najväčšia výhoda. To Pet Friendly Office je jedna z tých vecí, ktoré sú super na tejto firme. Druhá vec je ten neobmedzený home office, to, že môžem kedykoľvek prísť do roboty a kedykoľvek odísť. Teda v rámci nejakých, aby to bolo rozumné, hej. Nebáť sa povedať svoj názor na nejakú vec, aj keď proste má nadriadený nejaký nápad, o ktorom si myslí človek, že nie je najmúdrejší, tak to treba proste na rovinu povedať. Že to určite aj ten nadriadený skôr ocení, ako keby to bral ako nejaké podpichovanie. Pracovať na sebe, vzdelávať sa a snažiť sa a byť proste pozitívny a to by som im povedala, že nech sú sami sebou a nech idú do toho. Makaj na sebe, tvrdá práca priniesie svoje ovocie, buď svojský, buď otvorený, na nič sa nehraj. Nehanbiť sa, oslovovať kolegov, pozdraviť ich, small talk, networking, tieto veci, proste tieto maličkosti, pospoznávať tých ľudí, to je asi úplný základ, čo by som asi každému, kto tu začne pracovať, poradil.